Alenka, Romanko, skvelé výkony, tanečná škola Aknela je dnes medzi nami a predvádza nám svoje umenie. No a my vítame aj naše nové hostky. Dobré ránko. To sú trénerky zo spomínanej tanečnej školy. Ešte by sme mali ozrejmiť, že decká k nám pricestovali spoločne so svojimi trénerkami z Martina. A sme veľmi radi, že to vyšlo práve na dnešný deň, pretože Let's Dance, teda kúsok Záhorskej Bystrice našej televízii je dnes v Markize, tak sme si kúsok zasa od vás z Martina zobrali sem. Dobré ráno, toto sú mama a dcéra, aby som bola konkrétnejšia, Alenka Drliača a vedľa nej Miška Adámiková. Takže dámy, dobré ráno, vítajte. Dobré ránko. Ďakujeme. Dobré ránko. Ako dlho funguje vaša tanečná škola Aknela? No je to už veľmi, veľmi dávno, je to viac ako 30 rokov. Alenka, ty si stála za vznikom. Áno. Vznikala a ty si mi už prezradila, že pôvodne to bola vojenská tanečná škola, dobre hovorím? Áno, áno, celkom v úvodne som ja mala súkromnú tanečnú školu PIAL, ale vzhľadom k tomu, že sme nemali tanečné priestory, tak sme ich potrebovali a našli sme ich v kasárniach. No a kasárne nám poskytli priestor za predpokladu, že budeme trénovať vojakov, čiže vojaci založili tanečný klub, no a dali mu meno Aknela. Dnes tí vojaci vyzerajú už podstatne inak, ako sme si ich predstavovali. Toto už by mohli byť ich vnúčence. A Aknela znamená Alenka odzadu. Áno. Áno? Je to tak? Áno. Ako sa dcéra potom dostala? Dobrovoľne alebo dobrovoľne na silu k tancu? No v podstate, ak môžem povedať za seba, tak dobrovoľne. Keď bola malička, ju to veľmi bavilo, takže začala tancovať už od útleho detstva. Je to pravda? No. Že treba doplniť mamu? Ja by som to doplnila tak, že ja ako malé dievčatko, samozrejme sa mi páčili trblietka, vešaty a všetko okolo toho, bolo to krásne, takže to bolo ako také lákadlo pre mňa, že maminka, ja chcem tancovať tak ako ty, ale priorita samozrejme boli teda tie šatičky, takže... Takže nebolo to, že dobrovoľné na silu, ale prudko dobrovoľné, hej? Prudko dobrovoľné, áno. A aj mamina prikyvuje, že áno, bolo to tak? Aj dnes je väčšinou pre dievčatá lákadlom ten výzor, tie šaty trblietavé, alebo ako to je? Koľkoročné vlastne deti u vás začínajú? No, my začíname učiť detičky od 4 rokov, konkrétne. No a venujeme sa v podstate všetkým vekovým kategóriám. No ale teda prioritne sú to dievčatá už v tom útlom veku, pretože samozrejme, ako som ja spomínala, to lakadlo sú tie pekné šaty a celková tá výzáž, ktorá je u nás veľmi elegantná, takže... Vidíme a chválime. Aké Ďakujeme. všetky druhy tanca sa môže človek naučiť vo vašej tanečnej škole? Že čomu sa venujete? Ako nič. Ako Stačí nič. prísť a treba chcieť. Ale že aké druhy? No, spoločenské tance vlastne máme rozdelené na štandardné a latinskoamerické tance, takže zo štandardu všetkých 5, z latiny všetkých 5. No a okrem toho ešte máme argentínske tango, mali sme bačatu, salsu, no a ešte máme latino pre ženy, takže každý si nájde to svoje. Je čas pochváliť sa. Aké máte za sebou úspechy, alebo možno na čo ste najviac pyšné? Tak jak môžem povedať ja za nejakú takú našu stranu trénerskú. My pôsobíme v Martine, čo nie je úplne veľkomesto. A o každého toho člena nechcem hovoriť, že sa musíme nejakým spôsobom snažiť usilovať, ale je to drina aj tie deti pri tom tanci udržať. A na čo ja môžem povedať konkrétne, že sme hrdí, že v podstate za naše pôsobenie máme niekoľko finalistov majstrovstiev Slovenska, a to v latinskoamerických štandardných, ale aj v 10 tancoch. A v podstate teraz tiež sa pripravujeme na majstrovstvá Slovenska a veríme, že nejakí takí finalisti naši tam budú niekde. Takže budeme vám držať palce. Držte nám palčeky, áno. Ja by som len dodala, že sme majstri Slovenska v kombinácii 10 tancoch na družstvách. Ešte za juniorov, takže máme aj majstrovský titul. Ešte sa chcem spýtať na jednu poslednú vec, že spomínali sme detičky a také staršie detičky po 40-ke, po 50-ke, tie môžu vás tancovať? Áno, áno, máme aj také. Áno, sú to také zrelšie tanečné páry, to už sú tanečné páry, ktoré vlastne chcú spolu tráviť čas. Nie sú to súťažné páry, oni nechcú vystupovať, ani nechcú ale len tak z verejne lásky k tancu, od srdiečka. Áno, dvakrát do týždňa chodia si hodinku potancovať, takže je to úplne super. Ale samozrejme robíme aj kurzy pre úplných začiatočníkov, čiže detičky po 40-ke, 30-ke, 50-ke sú samozrejme vítané, naučíme tancovať všetkých. Alenka, ako si to povedala, že ako nič sa to naučíme? Stačí chcieť. Kiež by to toto Chcela by som nás dvoch platilo. vidieť.